ako chlapík chcel prekročiť ohradu k bíkom. To je fantastické, keď ten Baťo tam sedí a teraz v tej ohrade tam bík prostor, tam pasie. Ide turista, chce si skrátiť cestu, no tak rovno cez tú ohradu ide to prekročiť a hovorí, tady nemôžete, pánko, tady sa nesmie, tam je bík v tej ohrade, tady sa nesmie ísť, tady nesmie nikto. Nie, slobodno. Hovorí, takto, ja mám preukaz, som poslanec Národnej rady, ja môžem ísť, kade chcem, je vám to jasné? A čo chcem, môžem ja. Preukaz. Všetko dobre. Prekročil, pošiel do tej ohrady. Ja som otvoril bránu. Ja, tak sa páči, pošiel do tej ohrady a ten bík, ako zbadal, samozrejme, prestal zrať, okamžite naštartoval a už rozzúrený uteká na toho pána. Tak ten kričí, preboha, Bača, zachráňte ma, zachráňte ma. On hovorí, nie, nie, preukaz, ukážte mu ten preukaz. Ty bol...